Hej! Simona ide jazdiť. Už to vidím, ona najebe do toho autovráta. Jemne ten plyn, jemne. Jemne. Jemne s tým plynom, Simona, víš? Iba tak. Áno, dobre. Čo? Povedali ste, že sú brzdy. Oni nohy, ne? Ten už je dojebaný, brácho. Kto sa ty kozal blbá? Ale dobre, ide je to dievča. Ale máš stroj, hej. No, 55 a pol. No, aby si nemusela do školy, ťa nemusela. Ale poď strát. Vnútri. No chlapci, máte problém. Ide sa s tebou voziť. Jasné. No, ešte to tak. Vlastný skúter ma zrazí, to je fakt halus. Pomôžem ti, pán majstre. Postaraný stroj. A ideš. Tož. Hej. Nemáš brzdiť teniskami, ale brzdami. No, tak sa dáš, prejš kotrmelec. A ty nebuď naraz? Jemnúčko s tou brzdou. A ty nebuď naraz, Magor? Čo? Iba tak jemne, no. Má to byť v podstate naopak, ale tak začiatočník, no. Že prednou brzdou sa má vlastne na motorke brzdiť. Dobre. Konec predstavení. Ty kokso. Dojde domov so zlomenou rukou. Tak to chlo potrebujete. Tak, hodina mi trvala, tam aj späť, a ešte som bol pri Slovnašte. No. Hej, pozor. A přijde blíkám pravý. To ty chceš ísť aj na cestu, ne? Hej, pozor. Niekto ťa zrazí.